Ahojte Slovensko, prepáčte slnečné okuliare, svieti mi do očí slnko. Nie som fakt pozitívne dobre naladený a to nie preto, že svieti slnko, ale ide sa udiať super vec. Naše padajúce mosty, ako ten za mnou, dostanú nový život. Väčšina našich mostov na Slovensku je v zlom stave a mnohé sú už za hranicou životnosti. No teraz sa bude konečne viac ako 500 mostov, dobre počujete 500, opravovať a ja vám poviem, prečo je to mega dôležité. Ako bývalý štátny tajomník sa veľmi teším, že v procese, ktorý sme s ministrom Andriom Doležalom začali, pokračuje aj terajší pán minister Jožo Ráš so svojím tímom. Opravy mostov, poviem vám, nie sú len o betóne a oceli, ako by ste si mohli myslieť. Ide o bezpečnosť našich ciest, o posilnenie ekonomiky a o budúcnosť, na ktorú budeme môcť byť hrdí. V mojom komentári na Site.sk píšem, ako tieto zmeny zmenia Slovensko k lepšiemu. Lebo každý jeden most, ktorý opravíme, znamená menej nehôd, rýchlejšiu dopravu a viac príležitostí pre nás všetkých. Toto nie je len infraštruktúra. Toto je skutočne investícia do našej budúcnosti. Ak chcete vedieť viac, prečítajte si môj komentár na www.sita.sk, link nájdete dolu v popise a pridajte svoj komentár k diskusii pod týmto príspevkom. Slovensko, poďme stavať mosty do budúcnosti. Slovensko, toto je správna cesta. Pekný deň všetkým.